Dobrý deň, moje meno je Klaudia Bednárová a budeme spolu hovoriť o tom, ako sa učiť jazyk efektívne. Z mojej učiteľskej praxe viem, že najčastejšie sa ľudia učia jazyk kvôli práci, kvôli cestovaniu alebo priženeným či vyženeným príbuzným a vnúčatám. My sa však dnes spolu pozrieme na učenie sa cudzieho jazyka ako na nástroj kognitívneho tréningu. Jazyk alebo jeho učenie spĺňa hneď dva atribúty, ktoré sú pre udržanie nášho kognitívneho zdravia dôležité. Prvým z nich je namáhanie mozgu, tréning mozgu priamo tým, že sa ten jazyk učím a stále vychádzam z komfortnej zóny a stále proste pracujem s chybou a musím sa učiť a stále niečo neviem, čo je veľmi dôležitý tréning. A druhá vec sú vzťahy. Učiť sa totižto jazyk alebo čokoľvek, učiť sa v skupine pod vedením lektora podľa najnovších výskumov je jedna z najefektívnejších spôsobov. Jednak nás tá skupina podporuje, jednak sa učíme od svojich spolužiakov a v neposlednom rade výskumy ukazujú, že preto, aby sme sa dokázali efektívne učiť, je pre nás dôležitý proces mediácie, ktorý nám poskytuje vlastne ten lektor. Počas tohto kurzu si nastavíme alebo prejdeme si cez takých 5 bodov a spolu si nastavíme akčný plán, pomocou ktorého verím, že cudzí jazyk zvládnete. Budeme hovoriť o analýze potrieb, budeme hovoriť o cieľoch, o zvykoch, o motivácii a tiež o relevantnom obsahu. Je totiž to veľmi dôležité pri jazyku, aby sme sa učili cez niečo, čo nás baví, pretože jazyk je len nástroj a nie cieľ. Učíme sa jazyk, aby sme ho používali, aby sme pozerali filmy, aby sme stretávali ľudí, nie preto, aby sme ho iba vedeli. Verím, že sa nám spolu podarí vytvoriť si takýto akčný plán a vám sa podarí ďalší cudzí jazyk úspešne zvládnuť.